Okolo riek a jazier južnej Kanady, kde sa dnes krútia turbíny elektrární a po širokých mostoch s radom koľajnic a autostrád sa ženú expresné vlaky a nespočítateľné autá, sa rozkladala kedysi nekonečná plocha divých pralesov. Tam, na brehoch vôd a v šere lesa, žili indiáni kmeňa Algonquinov a Hurónov. Francúzi vyhlásili túto zem za svoje vlastníctvo. Na juhovýchod od územia Hurónov v dnešnom štáte New York sídlili vo svojich vigvamoch v hlbokých lesoch Irokézy. Aj keď ich reč a obyčaje boli navzájom úzko príbuzné, Irokézy boli zaťatými nepriateľmi Hurónov. Tak prišlo v priebehu času k nezmieriteľnému boju medzi týmito dvoma mocnými indiánskymi kmeňmi. V temnotách lesov striehla záhuba a smrť. Náš príbeh sa odohráva na počiatku tohto smutného dejinného obdobia. Bol júl roku 1640. Vody Nipisingu plynuli pokojne pralesom k rieke Otave a k rieke svätého Vavrinca. Slnko sa práve skrylo za vrcholky vysokých jedlí a vnútri lesa sa už rozprestrela tma. Iba v prieseku, ktorý vytvárala rieka, bolo ešte jasno a mračna na severnej oblohe žiarili ako tekuté zlato. Okolo brehov džavotali divé kačice, ktoré sa preháňali po kryštálovo čistej vodnej hladine. Odrazu sa za skalným výbežkom objavil rad indiánskych člnov. Vpredu 5 úzkých bojových kánoe, za nimi viacej nákladných lodí a na konci zasa niekoľko k obrane vyzbrojených člnov. Vesla sa dvíhali a klesali. Ľahké, kožou potiahnuté člny sa klzali veľkou rýchlosťou dopredu pohybmi silných paží. Vpredu na prvom kánoe stála vysoká mužská postava. Jej dlhé čierne vlasy pokrývala čelenka z orlých pier, odznak náčelníckej hodnosti. Bojová sekera Tomahawk sa blišťala v žiari večerných zvôr. Na indiánovom chrbte spočívala široko zavesená dlhá puška. Pravou rukou si zastieral čelo a napäto pozoroval breh. Bol to Rýchly Šíp, najvyšší náčelník Hurónov. Po jeho boku sedel Beloch, silný pevný muž, s ostrými črtami tváre, so žiarivými očami. Jeho tvár pokrývala hustá brada. Nádherný oblek a strieborný kord za pásom svedčili o vysokej hodnosti. Indiáni ho nazývali Biely náčelník. Bol to nový guvernér francúzskej kolónie Karol de Montmagne. Rýchly Šíp so stovkou svojich bojovníkov ho viezol z Quebecu. Guvernér mal v úmysle navštíviť indiánov svojho územia, aby sa s nimi bližšie oboznámil a poznal ich potreby a zároveň, aby sa s nimi poradil o boji proti spoločnému nepriateľovi Irokézom. K sprievodu patrili okrem indiánov aj 2 francúzski dôstojníci a 10 vojakov z pevnosti Diamant pri Quebecu. V nákladných člnoch viezol Montmagne dary pre náčelníkov a tiež pre čiernokabátnikov a ich zverencov debny s oblekmi, bohoslužobnými potrebami a rozličným náradím. Medzi Hurónmi pôsobili už niekoľko desaťročí misionári. Biely náčelník mal so sebou ešte niekoho, kto nebol indián ani vojak. Bol to jeho vlastný 15-ročný syn Otto de Montmagne. Chlapec sedel v prostriedku člna a so záujmom pozoroval 8 indiánov, ktorí s vážnou tvárou energickými pohybmi zaberali veslami, aj ich náčelníka, stojaceho pred ním v plnej bojovej výzbroji. Začínajúce večerné šero sa ohlásilo závanom chladného vzduchu nad vodnou hladinou. Rýchly Šíp sa obrátil ku guvernérovi.
Nech sa biely náčelník chystá na pristátie. Sme na mieste. Na to znovu uprel svoj pohľad ku brehu. Montmaň sa zodvihol a prehodil si cez plece šarlátový plášť francúzskych guvernérov. V tej istej chvíli sa ozvalo na ľavom brehu zďaleka prichádzajúce volanie jastraba. Huroni zdvihli radosne hlavy a skúmavo pozerali dopredu. Volanie sa ozvalo druhý raz a hneď na to po tretí raz. Rýchly šíp priložil obidve ruky k ústam a v zápäti sa ozval z člna takisto škreklavý hlas jastraba. Potom nastalo ticho. Člny sa teraz pohybovali dopredu dvojnásobnou rýchlosťou. Aké to bolo volanie? Pýtal sa Oto a ukazoval k brehu. Rýchly šíp mu s úsmevom odpovedal. Kánoe, ktoré som včera poslal dopredu, oznámilo, že prichádzame. Budú nás čakať pri brehu. Nech syn bieleho náčelníka zbystri svoj zrak a pozrie sa na jedlu, ktorá je na skale pred nami. V jej konároch sedí syn rýchleho šípa a vyzerá svojho otca. Tvoj syn? Pýta sa Oto. Koľko má rokov? Náčelník trikrát zavrel a otvoril päsť. 15 rokov, zvolal Oto plný radosti. Teda v rovnakom veku ako ja. Chcel by som ho poznať. Môj biely synovec ho skoro uvidí a bude môcť s ním hovoriť, odpovedal rýchly šíp. Indiáni nazývali mladých priateľov synovcami a starších oslovovali strýko. Náčelníkovo kánoe zabočilo na skalisko. Tam sa objavilo veľkolepé divadlo. Na brehu horeli 4 veľké ohne. Za nimi sa zhromaždilo do 200 indiánov v bojových krojoch. Červená žiara planúcich ohňov im dodávala strašidelný vzhľad. Len čo indiáni zazreli čln, ozval sa radostný pokrik. So škripotom sa zarili predky kánoe do mäkkého piesku na brehu. Prvý vystúpili guvernér s rýchlym šípom. Oboch slávnostne privítali prítomní náčelníci. Potom sa dal celý zástup do pohybu k najbližšiemu huronskému sídlisku, vzdialenému asi hodinu cesty v hĺbke pralesa. Všetky kánoe medzi tým vytiahli na breh. Indiáni ich skryli do krovia a zostali pri nich strážcovia. Čo skoro znovu nastalo ticho. Iba z ohnízk na pieštitom brehu stúpal ešte za istý čas dym. Na okraji sídliska očakával príchodzích misionár otec Anton Daniel. Guvernér mal prenocovať v zrube misijnej stanice. Radosne a s úctou sa obaja mužovia pozdravili. Indiáni odprevadili hostia až k domu čierneho kabáta a čakali, kým biely náčelník so svojím synom a oboma dôstojníkmi vošli dovnútra. Potom sa ponáhľali do svojich wigwamov, kde vo svetle ohňa napäto sledovali rozprávanie rýchleho šípa a jeho sprievodu o ceste do ďalekého Quebecu. Aj francúzski vojaci si postavili stany a ich oči sa skoro zavreli v hlbokom spánku. V huronskej dedine pomaly zavládol nočný pokoj. Ohne dohoreli a krajina sa ponorila do hlbokej tmy. Len v misionárovej izbičke ešte plápolala olejová lampa. Jezuita tam sedel s guvernérom pri stole a hovorili spolu o svojich plánoch. Montmaň tam chcel ostať asi 2 mesiace. Chcel podniknúť okružnú cestu po jednotlivých indiánskych kmeňoch a zvolať veľké zhromaždenie do hlavného mesta Ososán, kde sa mali všetci poradiť o ďalšom boji proti Irokézom. Za ten čas mal guvernérov syn ostať u otca Daniela. Kňaz s touto prosbou rád súhlasil. Guvernérovo čelo sa vážne zachmúrilo, keď začal hovoriť o svojom synovi. Ten chlapec mi už narobil starostí. Vám, dôstojný pán, to môžem povedať otvorene. Budete s ním teraz viacej týždňov a myslím, že mu tiež lepšie pomôžete, keď ho budete trochu poznať. Moja manželka je pôvodom Rakúšanka, z rodu tyrolských grófov Glandingerov. Poznal som ju, keď som bol ako kráľov poverenec na Innsbruckskom dvore. Odtiaľ sme odišli do Francúzska a tam sa nám narodil Oto. Chlapec sa podobá na mňa, ale vnútri nezaprie svoju matku.
Je živý a navonok ľahkomyselný, ako všetci v jeho veku. Avšak v jeho duši drieme tichý vzdor Tyrolčanov. Voči tomu, kto mu zapričinil čo len malú nespravodlivosť, si uzavrie srdce. Navonok je potom hrubý a tým viac prejavuje svoju nespokojnosť, čím viac sa cíti urazený. Napriek tomu však musí v ňom driemať hlboký cit. Už prv som ho vídaval tajne plakať. Neviem, čo ho ťaží. S matkou hovoril od malička jej materčinou, takže popri francúzštine hovorí plyne po nemecky. Poslal som ho študovať do Innsbrucku, do jezuitského kolégia. Spočiatku to s ním išlo dobre. Potom ale začal vystrajať a keď ho volali na zodpovednosť, vystrajal ešte viac. Robil svojim učiteľom a vychovávateľom na zlosť všeličo možné. Vlane mi napísal rektor kolégia, že nemôže u nich ďalej zostať, tak som ho odtiaľ musel vziať do Paríža. Skoro na to som bol menovaný guvernérom francúzskych kolónií. Nevedel som dobre, čo s ním mám robiť. Preto som ho zatiaľ vzal so sebou do Quebecu. Chcel som ho neskôr dať v Európe ďalej študovať, ale on na nič také nechce ani myslieť. Chce ostať tu a stať sa vojakom. K tomuto chce vyhovoriť, toho pokladá za svojho nepriateľa. Je celkom nadšený indiánmi. Páter Lobert ho musel v Quebecu naučiť reč Hurónov. Dlho som uvažoval. A napokon som ho napriek prosbám a slzám jeho matky vzal teraz so sebou do krajiny Hurónov, aby zblízka spoznal indiánov a ich život. A zda vytriezve zo svojich predstav a privedie ho to k rozumu. Keď myslím na jeho budúcnosť, mám veľké obavy. Misionára jeho slová hlboko dojali. Sľúbil guvernérovi, že urobí všetko, aby chlapcovi pomohol. Prv, ako sa sám odobral na lôžko, Montmagne stál dlho pri svojom spiacom synovi a zamyslene sa pozeral na jeho sviežu tvár. Chlapcov obličaj, cez deň vždy taký veselý, mal teraz vážne, takmer bolestné črty. Tmavé kadere mu splývali cez čelo a zosilňovali smutný výraz. Chlapec akoby cítil starosti svojho milujúceho otca. Ráno sa všetci odobrali k vigvamu Veľkej rady. Bol to dom v prostriedku osady, so stenami z hovedzích koží, väčší ako ostatné príbytky okolo. Tu sa zhromaždili všetci obyvatelia. Pred vigvamom stálo do 300 bojovníkov v plnej výzbroji a oproti ním v širokom oblúku na okraji čistinky boli indiánske ženy skvous s deťmi. Keď sa objavil biely náčelník sprevádzaný misionárom a rýchlým šípom, zástupom prebehli hlasy obdivu. Montmagne vstúpil do vigvamu so svojím sprievodom, nasledovaný náčelníkmi a staršími bojovníkmi. Okolo bolo hlboké ticho. Bola to slávnostná chvíľa. Zhromaždení bojovníci sedeli vnútri pozdĺž stien na medvedích a bobrých kožušinách. Rýchly šíp si stal do stredu zhromaždenia a pozdravil guvernéra slávnostným prejavom. Biely náčelník veľkého a statočného národa Aňonézov, Francúzov, opustil svoj kamenný vigvam a na našich kánoe prišiel k nám, aby pozdravil synov Hurónov. Jeho odvaha má silu medveďa, jeho reč je mierna ako nebeská rosa. Jeho srdce je otcovské a jeho duša je bez podvodu a lsti. Jeho láska je veľká ako láska čierneho kabáta, ktorého nám poslal veľký duch. Biely náčelník je priateľom Hurónov. Irokézi sú aj jeho nepriateľmi.
Vykopal proti ním vojnovú sekeru a bude bojovať na našej strane. Synovia Hurónov sú hrdí na to, že veľký náčelník Anonézov sa zdržuje medzi nimi. Ich vigvamy sú mu otvorené a pri táborových ohňoch sa bude hovoriť o jeho skutkoch, pokiaľ synovia Hurónov budú na chodníkoch svojich lovísk. Jeho nepriatelia však budú škrípať zubami a zavíjať ako stepné vlky, keď sa dozvedia, že biely náčelník vyfajčil so statočnými bojovníkmi Hurónov fajku priateľstva. Rýchly šíp dohovoril. Z 20 hrdiel prítomných indiánov sa ozvalo hlboké súhlasné houk. Náčelník sa mlčky usadil na svoje miesto, vytiahol fajku zavesenú za pásom a zapálil ju horiacou trieskou, ktorú mu podal jeden z bojovníkov. Mlčky nasal do seba dym a podľa starého zvyku ho vyfúkol hore, dolu, naľavo a napravo. Potom podal fajku guvernérovi, ktorý sedel po jeho ľavej ruke. Ten urobil podobne a podal posvetný kalumet ďalej. Každý z prítomných náčelníkov a bojovníkov 4-krát hlboko potiahol z fajky a za úplného ticha vypustil dym na všetky 4 strany. Tým bola zmluva spečatená. Kto raz vyfajčil s indiánom fajku priateľstva, ten sa pokladá za priateľa celého kmeňa a môže si byť istý, že mu žiadny príslušník kmeňa neodoprie pomoc. Ešte ten istý deň guvernér opustil huronskú dedinu. 200 červenokošcov, vedených rýchlym šípom, išlo s ním. Sprievod smeroval do najbližšej huronskej osady, vzdialenej 4 hodiny cesty, a odtiaľ ďalej k hlavnému mestu Ososán, kde sa chcel Montmáň zdržať dlhšie. Len 100 bojovníkov ostalo na mieste na ochranu skvous a na lov. Nepriateľa sa nebolo treba obávať, lebo Huroni už z jary úspešne odrazili útoky obidvoch susedných irokéskych kmeňov. V dedinke vnútri pralesa panoval pokoj. Na čistinách poskakovali malé indiánčatá a skvous horlivo zbierali drevo na kúrenie. Otto de Montmaň sedel s otcom Danielom pred dvermi misijnej stanice a pozeral upretok pralesu, kde pred niekoľkými hodinami zmizol jeho otec s indiánskymi bojovníkmi. Bol by rád išiel tiež s nimi, ale otec mu rozkázal ostať tu. Mohol byť vlastne spokojný, že vôbec mohol ísť s ním do krajiny Hurónov. Otto bol pevne rozhodnutý naučiť sa čo možno najviac zo života a zvykov indiánov, najmä z ich spôsobu boja. To sa mu páčilo. Tiež hneď uzavrel so synom rýchleho šípa priateľstvo. Bol to silný, štíhly chlapec s tmavými ohnivými očami a s vážnym, takmer hrdým vystupovaním. Voči Ottovi bol však veľmi priateľský, lebo to považoval za veľkú česť, že sa mohol spriateliť so synom bieleho náčelníka. Obaja chlapci strávili už spoločne celé odpoludne v lese. Mladý indián ukazoval svojmu spoločníkovi plazenie k nepriateľovi a čítanie stôp, učil ho vydávať zvieracie zvuky, ktorými si Huroni dávajú znamenia, mravčanie divej mačky, volanie jastraba a sokola, liščí brechot a hadí sikot. Otto hovoril misionárovi. To všetko sa ešte musím naučiť. Zvládnuť to všetko v niekoľkých týždňoch o to nebude ľahké, ale verím, že to dokážeš. Vy chlapci ste v takých veciach veľmi šikovní. Otto bol trochu prekvapený, lebo skôr čakal, že sa mu misionár vysmeje a bude mu protirečiť. Myslíte, dôstojný pán, že je to možné? Kňaz odpovedal. Isté. Keď sa tomu budeš poriadne venovať a dôkladne cvičiť, syn rýchleho šípa ti môže byť azda najlepším učiteľom. Ako sa ti páči? Naozaj sa mi páči. Tiež rozumiem takmer všetko, čo vraví. Slová, ktoré nepoznám, mi častejšie opakuje, takže si ich zapamätám. Sľúbil mi, že ma naučí všetko, čo môžem potrebovať. Ak robím niečo zlé, nesmeje sa mi. Dnes večer sa však nahneval. Pýtal som sa ho na meno. On odpovedal, že doteraz nejaké nemá.
Ja som so smiechom odvetil, prečo nemáš meno? Ja mám meno a vaši bojovníci tiež. Prečo práve ty nie? Pozrel sa na mňa hnevlivo a povedal, keby bol môj biely brat Hurónom, nemal by doteraz tiež nejaké meno. Na to sa obrátil a odišiel preč. Prečo to urobil? Otec, prečo? Vieš o to. Nevedomky si mu spôsobil veľkú bolesť. Mať meno znamená medzi Indiánmi veľkú česť. Chlapci ho dostanú, iba keď ich príjmu medzi bojovníkov. Ten, kto nemá meno, sa nesmie zúčastniť boja a tiež nezasadá v ich rade. Preto je najväčším želaním každého indiánskeho chlapca, aby čo najskôr získal meno. Mnohí preto vedeli vykonať už v mladom veku veľké veci. Pred 18. rokom dostane Indián meno len veľmi zriedka. Ak sa to však stane, je to veľká česť pre celý kmeň. A vo všetkých vigvamoch sa rozpráva o mládencovi, ktorý si svojim počínaním zaslúžil také vyznamenanie. Svojou otázkou si veľmi zahanbil syna Rýchleho šípa, lebo si mu pripomenul, že doteraz nevykonal nič, čím by si zaslúžil meno. No nerob si však z toho ťažkú hlavu. Ešte dnes s ním prehovorím a vysvetlím mu, že ty si nemohol vedieť, čo znamená taká otázka. Najlepšie bude, keď ho budeš oslovovať Červený brat a meno už nebudeš viac spomínať. Ten deň šiel o to skoro spať. Misionárove slova sa hlboko dotkli jeho srdca a ukázali mu aj pravý význam výčitky syna Rýchleho šípa. Keby môj biely brat bol Hurónom, tiež by nemal nejaké meno. Tieto myšlienky ho zožierali a nedožičili mu pokoj. Zaboril horúcu hlavu do mäkkých kožušín a rozmýšľal o všetkom, kým ho nepremohol spánok. Vonku na okraji pralesa sa plazili v tom istom čase opatrne krovím traja indiáni. Videli z bezpečného úkrytu guvernérov sprievod, vypočuli rozhovor Hurónov a vedeli dobre, ako málo bojovníkov ostalo v osade. Ponáhľali sa pralesom k brehu Nipisingu, vytiahli z úkrytu svoje kánoe a tichými, ráznými údermi vesiel smerovali rýchlo do širokého prúdu obostretého temnotou noci. Tiché šlapotanie vesiel čoskoro zaniklo v diaľke. Iba prenikavý škrekot krahulca zaznel nad vodou do ticha. Potom nastal úplný pokoj. O 4 dni neskoršie sa vydal Oto spoločne so synom Rýchleho šípa do lesa. Zastavili sa na malej čistinke. Mladý Hurón ukázal na sever. 200 krokov odtiaľto budem stáť pri strome a pozerať sa smerom k čistinke. Môj biely brat, nech sa plazí ku mne odzadu, ale musí sa vyvarovať akéhokoľvek šuchotu, lebo ináč sa obrátim a zbadám ho. Na to zmizol v naznačenom smere v hustom pralese. Oto oprel svoju pušku o najbližší strom a pustil sa takisto do pralesa. V širokom oblúku obišiel miesto, kde stál jeho červený spoločník. Potom sa plazil ticho a opatrne po mäkkej, machom porastenej pôde naspäť k čistinke. V indiánskych mokasínoch mu nebolo príliš ťažké vyvarovať sa hluku. Pohyboval sa od jedného kra k druhému a bedlivo pozeral dopredu. Keď tak stál a ticho načúvajúc pozoroval okolie, vycítil odrazu za sebou nepatrný šuchot. Prudko sa obrátil. Pudovo vykríkol, ale v tom okamihu bol už strhnutý k zemi. Nad ním stáli dvaja indiáni. Ich tváre boli pomalované žltými pásmi. Chlapec sa zhrozil.
Bola to bojová farba Irokézov. Jeden z nich mu hrozil vytasenou dýkou. Ak rozumie malá bledá tvár červených mužov, nech vie, že ju tento muž prebodne, ak sa jej ústa otvoria ku kriku. Pevne ho chytili a sputnali mu ruky na chrbte. Potom musel vstať a viedli ho so sebou preč. Rýchlo sa vzdialovali od dediny. Chlapec bol taký prekvapený a zmetený, že ani nepomyslel na obranu a podkyňal sa cez korene a kríky. Po dobrej polhodine sa ukázala medzi stromami hladina Nipisingu. Oba Irokézy sa opatrne poobzerali a jeden z nich vytiahol z úkrytu kanoe. Položili chlapca na dno člna a zviazali mu aj nohy. Na to sa chytili vesiel a odrazili od brehu. Až teraz pocítil Oto celú ťarchu situácie, do ktorej sa dostal. Chcel roztrhnúť putá a kričať, ale už bolo neskoro. Úzke remene sa mu zarezávali do zápestia. Zatiaľ zuby, prižmuril oči a rozmýšľal. Čo asi urobí syn rýchleho šípa, keď ho nenájde? A čo misionár? A otec, keď sa dozvie, že je preč? Kam ho asi vezú? Pri tejto myšlienke sa otriasol hrôzou. Neraz počul o ukrutnosti Irokézov. Na čolo mu vystúpil studený pot. Prešla asi polhodina, keď sa predok člna zaboril do piesku. Červenokošci mu rozviazali putá na nohách a viedli ho k brehu. Svoj čln skryli v kroví. Prešli asi 300 krokov. Jeden z indiánov sa zastavil a vykríkol, pričom napodobňoval hlas krahulca. Za blízkym skaliskom sa ozval v zápätí taký istý hlas a hneď sa vynorili divé postavy. Keď indiáni zbadali zajatca, prepukli do nadšeného jasotu a obklopili bledú tvár na ceste okolo skaliska do ich tábora. Čoskoro ich bolo na tucty. Zhromaždili sa okolo a dali si od strážcov všetko vyrozprávať. Mladík stál pokojne s očami upretými na zem. Prišli k náčelníkovmu stanu. Pohlavár meral mladého belocha prenikavým zrakom. Rozumie syn Aňonézov reč červených bojovníkov? Áno, odpovedal Oto. Na divej tvári sa objavil záblesk uspokojenia. Mladá bledá tvár pozná iste aj bieleho čarodejníka, ktorý si vraví posol veľkého ducha. Bude mi teda môcť iste povedať, kde čiernokamátnik prechováva bielu medicínu, ktorú kladie synom Hurónov na jazyk, aby ich začaroval. Oto pozeral mlčky na zem. Rozumela bledá tvár mojej otázke? Áno. A odpovie mi na ňu? Oto zodvihol hlavu a pozrel sa uprene náčelníkovi do očú. Nie. Uf, zvolal náčelník, ktorý neočakával takú smelosť. Jeho oči sa zachmúrili od zlosti. Biela ropucha sa opovažuje vzoprieť sa červenému orlovi a jeho bojovníkom z kmeňa Mohavkov? Oto zatiaľ zuby a mlčal. Náčelník pokynul jednému bojovníkovi. Bledá tvár nechce dať červenému orlovi odpoveď. Bude potrestaný ako chlapčisko, ktorý nemá meno. Priviažte ho k stromu a dajte mu poriadne korbáčom. Nedostane jesť, kým sám nezavolá červeného orla, aby mu odpovedal. Houk. Obrátil sa a s odvráteným pohľadom zmizol vo svojom stane. Dvaja červenokošci hneď chytili chlapca a viedli ho k jedli na okraji tábora. Tam ho priviezali lasom ku kmeňu stromu. Oto len zovrel pery. Už dopadla prvá rana a jeho telom prenikla pálčivá bolesť. Čoskoro bol celý jeho chrbát pokrytý pásmi. Chlapec sa mykal sem i tam, ale z jeho úst sa neozval ani ston. Konečne rany prestali. Indiáni pokladali za nedôstojné zbiť až do krvi chlapca, ktorý doteraz nemal meno. Keď ho však odviazali od stromu, opustili ho sily. Usiloval sa stať priamo, ale odrazu sa mu urobila tma pred očami
a stratil vedomie. Keď znovu prišiel k sebe, ležal so spútanými rukami a nohami na zemi, pokrytej rastúcim machom. Chrbát opálil. Okrem toho mal smäd a hlad. Uvedomil si, že nedostane nič, kým neodpovie náčelníkovi. Medzitým uplynuli hodiny. Slnce sa skláňalo k západu a les sa ponáral do šera. No v tábore Irokézov bolo živo. Bojovníci pobiehali sem i tam a vzrušene spolu hovorili. Nezapálili ohne a v náčelníkovom stane sa konala bojová porada. Oto sledoval so vzrastajúcimi obavami ich počínanie. Všetko nasvedčovalo tomu, že ešte túto noc sa indiáni vydajú na bojovú výpravu. Oto sa usiloval zachytiť aspoň niektoré slová a skoro mu bolo jasné, že v noci má byť prepadnutá huronská osada, v ktorej býval. Otriasol sa hrôzou. Veď tam nik ani len netušil také nebezpečenstvo. Väčšina zo stovky bojovníkov, ktorí ostali, odišla do pralesa na lov losov. A ostatných 200, ktorí sprevádzali guvernéra, sa vráti až o niekoľko dní. On sám leží spútaný a nemôže ich vystriehať. Bars by mohol roztrhnúť putá a bežať naspäť. Skoro nastala tma. Oto počul náčelníkov hlas, ktorý sa rozliehal po tábore. Tiene bojovníkov sa náhlivo pohybovali medzi stromami smerom k stanu Červeného orla. Potom zmizli postavy 300 Irokézov smerom k toku Nipisingu. Len niekoľko strážcov ostalo v tábore. Dvaja sedeli pred ním, v rukách držali pušky a pozerali za ostatnými do pralesa. Odrazu sa objavila pred Otom vysoká postava. Bol to sám náčelník. Chce mi teraz bledá tvár odpovedať? Oto len zahryzol do pier a nevydal slova. Červený orol sa k nemu naklonil s hlasom, ktorý sa triasol hnevom. Synovia Mohavkov sami nájdu bielu medicínu. Malá ropucha Aňonoezov však zomrie na mučenickom kole. Na to sa obrátil a ponáhľal sa k svojim bojovníkom. Čoskoro sa od rieky ozval krik krahulca. Bol to znak pre Irokézov, aby odrazili svoje kánoe od brehu. Asi 10 krokov od miesta, kde ležal Oto, horel malý oheň. Pri ňom sedeli dvaja strážcovia a mlčky pozerali do plameňov. Chlapec bol celkom vyčerpaný. Od rána nedostal nič jesť ani piť. V hlave sa mu preháňali divé predstavy. Občas sa prebral a pozeral na obidvoch bojovníkov. Odrazu však zbystril pozornosť. Na skale nad ním sa ozval hlas jastraba. Bol to naozaj jastrab? Alebo azda nejaký hurón? Strážcovia nevenovali tomuto hlasu pozornosť. Ich zajatec však pozeral s napätím do tmy pralesa. Bolesť i únava sa stratili. Ak to bol hurón, hlas sa bude opakovať, keď prstami napočíta do 30 a za každý povie houk. Tak opakoval ticho to slovo a pritom počítal na prstoch. Ešte 5-krát, ešte raz a tu sa ozval jastrabý hlas po druhý raz. Prešlo azda 4 hodiny. Jeden zo strážcov si lahol na chrbát a zaspal. Druhý sedel mlčky pri ohni. Čas od času hodil očami po zajacovi, ten však tiež vyzeral, ako by spal. Ležal ticho so zatvorenými očami. V jeho vnútri však panovalo veľké napätie. Vedel, že záchranca je blízko a s napätím vnímal každý zvuk. Odrazu zacítil teplo ruky na čele a známy hlas mu šepkal do ucha. Môj bielý brat, nech ostane pokojne ležať a nech počúva slová svojho priateľa. Oto pohol hlavu a zbadal v tme svietiť oči mladého húrona. Najradšej by bol vykrikol od radosti, nesmel však nič dať znať. Cítil jeho horúci dých a počul, ako mu šepká. Syn rýchleho šípa počul krik svojho brata a sledoval Irokézov vo svojom kánoe. Teraz mu preveže putá. Môj biely brat nech potom uteká okolo skaly k vode a nech sa plazí cez krovie k veľkej jetli, ktorá stojí celkom pri brehu. Pod ňou nájde skryté kanoe, v ňom trocha rýb
ktoré pre neho upiekol jeho červený brat na slnku. Nech sa posilní a spokojne čaká, ak sa jeho brat nevráti do západu mesiaca. Nech ide sám hore riekou, ale veľmi opatrne pri brehu. Nech vystriha našu osadu, aby všetci čo najrýchlejšie utiekli do susednej dediny, lebo sa dá čakať, že nepriatelia vytiahnu proti nám. Syn rýchleho šípa potom príde sám k dedine pralesom. Oto sa pomaly obrátil, až sa jeho ústa dotkli priateľovej hlavy. Vie môj červený brat, že Irokézi vyrazili túto noc, aby prepadli našu dedinu? Uf, zašepkal prekvapene Huron. Potom teda ostane syn rýchleho šípa tu, aby pozoroval Irokézov a ich zajacov. Môj brat však nech sa ponáhľa do krajiny Hurónov a požiada bojovníkov, aby sa vydali k Irokézom a oslobodili zajacov. Potom sa oto pomaly obrátil nabok a predstieral, ako by sa hýbal v spánku. Mladý indián mu prevezal puta na rukách, potom aj na nohách. Chlapec ostal pokojne ležať, potom sa začal opatrne plaziť k najbližšiemu kru a keď mu dal Huron znak, vyskočil a utekal popri skale k rieke. Strážca začul praskanie konárov a rýchle sa zodvihol. Zajatec zmizol. Odrazu sa vynorila skrojovia postava a utekala k pralesu. Irokéz na ňu vystrelil a bežal za ňou. K nemu sa pridali aj ostatní. Bola to divá naháňačka. Jeden z Irokézov, známy svojou rýchlosťou, obehol utečenca a keď sa chlapec blížil ku skalisku, indián vyskočil a zrazil prekvapeného mládenca na zem. Čoskoro dobehli aj ostatní. Tu však na svoje prekvapenie zbadali, že nechytili bledú tvár, ale mladého indiána. Podľa jeho odevu poznali, že je to Hurón. Uf, vykrikol strážca. Bledá tvár nám utiekla. Musíme ju hľadať. Rozptýlili sa po pralese, kým jeden z nich viedol zviazaného Huróna naspäť do tábora. Irokezi sa opatrne plazili krovín, lebo nevedeli, či nie sú aj iní Huróni na blízku. Medzitým mesiac zapadol a nastala úplná tma. Jeden za druhým sa vracali do tábora a mlčky si posadali vedľa Hurónových strážcov. Mladý beloch zmizol bez stopy. Oheň zhasol a neodvážili sa ho znovu zapáliť, aby neprilákali nepriateľa. Oto sa šťastlivo a nespozorovaný dostal k jedli na brehu rieky a skoro našiel aj v kríkoch pod ňou skryté kanoe. Boli v ňom veslá, pušky a na lavičke ryby, rozkrojené po dĺžke a usušené na slnku. Lačno sa do nich pustil a smäd uhasil čistou vodou riečného toku. Posilnený a osviežený si sadol do člna a čakal, až mesiac zašiel za vrcholky stromov. Keď sa nedočkal svojho červeného priateľa, nezdržoval sa už viac a opatrne zamieril kanoe do prúdu rieky. V ovládaní člna bol neskúsený, preto sa držal brehu a len pomaly pokračoval dopredu. Vesľovanie bolo namáhavé, pri každom pohybe ho pálil chrbát, ale nedbal na to. Asi po polhodine začul hlasy. Rýchlo zamieril do hustého trstia pri brehu a tu sa už vynorili obrysy mnohých kanoe, plávajúcich v strede rieky. Boli to Irokézi, ktorí sa vracali z prepadu huronskej osady. Čln za člnom prechádzal okolo Otovho úkrytu. Napočítal ich 40. Indiáni hovorili hlasno a bezstarostne. Vedeli, že v širokom okolí sa nemajú čoho obávať. Keď zmizlo posledné kanoe v nočnej tme a hlasy sa stratili v diaľke, Oto znovu vyrazil vpred a vesloval proti prúdu. Prešla hodina za hodinou. Ustatý sa iba pomaly pohyboval dopredu. Keď sa východné nebo začalo vyjasnievať, zbadal pred sebou konečne tmavé skalné obrysy, za ktorými bola huronská osada. Na tom istom mieste, kde pred 5 dňami pristál so svojím otcom a rýchlým šípom, vyťahol kanoe na breh a skryl ho v kroví. Potom sa ponáhľal, koľko mu sily stačili, predierajúc sa popínavým porastom a papradím pralesa k dedine. Tam sa mu ukázal hrozný pohľad. Z vigvamov ostali iba hrbky popola, z ktorých sa dymilo. Na niektorých miestach bolo ešte vidno dohasínajúce plamene.
Irokézi zapálili dedinu. Nebolo vidno nikoho. Napriek tomu Oto ostal skrytý a opatrne sa plazil okolo horiacej osady. Tu i tam videl mŕtvoly zabitých bojovníkov. Odrazu začul stonanie a tiché volanie, ktoré prichádzalo od susedného kra. Napäto počúval. Zvuky sa ozvali znovu. Ranený, pochopil. A ticho sa plazil ďalej. Niekoľko metrov od seba uvidel schúlenú postavu, nariekajúcu od bolesti. Spriamil sa a napodobnil, ako vedel, syčanie vodného hada. Stonanie prestalo, ležiaca postava sa obrátila a dala rovnakú odpoveď. Bol to teda jeden z Húrónov. Oto si k nemu klakol, podoprel ho rukami a priateľsky ho oslovil. V jeho prsiach bola hlboká rana. Divoch sa pozrel na chlapca s radosťou. Musím zomrieť, šepkal mu. Ležal umierajúci na zemi. Odrazu otvoril oči. Čierny bobor odchádzal k veľkému duchovi. Nezabudne v nebi na svojho brata. Pohľad plný vďačnosti, žiariaci z jeho očú, potvrdzoval vážnosť jeho slov. Dých raneného slabol. Oto sa nad ním sklonil s otázkou. Kde nájdem niekoho z Húrónov? Musíme oslobodiť zajacov. V lese, šepkal s námahou zomierajúci. Nedaleko pri šedej jedli, synu. Potom sa vzpriamil, široko otvoril oči a klesol zase naspäť. Zomrel. Chlapcovi prebehli zimomriavky. Bol to prvý raz, ako videl zomierať človeka. Slnko sa pomaly dvíhalo nad krajinou. Na smrť ustatý sa tackal Oto pralesom. Nevedel, kde nájde šedú jedlu. Už išiel 2 hodiny. Chvíľami sa zastavil a vydal škrek jastraba, ako len vedel. Rozbitý chrbát ho pálil ako oheň, ruky krvácali od trnistých húšťav, ktorými sa predieral. Okrem toho ho trápil hlad. Nesmie však za žiadnu cenu zastaviť sa. Musí nájsť Húrónov, lebo ináč sú zajaci stratení. Znovu zastal. Priložil ruky k ústam a z plného hrdla vydal jastrabý krik. Tu sa ozval kdesi z diaľky podobný hlas. Počul to celkom jasne. Teraz postupoval tým usilovnejšie dopredu, čas od času zastal a dal znamenie, ktoré sa vždy v zápäti opakovalo. 5 minút na to sa vynoril z krovia indiánsky chlapec. Bol nesmierne zadivený. Uf, zvolal. Kde bol môj biely brat? Unikol včera tiež Irokézom. O tomu nakrátko všetko porozprával. Keď hovoril o smrti čierneho bobra, indiánova tvár sa chvela a jeho oči strpli. Ostal však statočný. Má môj červený brat kánoe? Áno, prikývol. Nech teda ide čo najrýchlejšie hore po rieke do Ososán a všetko oznámi bielemu náčelníkovi a rýchlemu šípovi. Budem vás očakávať na skalisku pri dedine. Kedy sem asi budem môcť doraziť rýchly šíp? Indián rozmýšľal. Zajtra večer, znela odpoveď. Obaja chlapci sa ponáhľali k brehu a Hurón vytiahol z úkrytu svoje kánoe. Bolo malé a ľahké. Zanesol ho k rieke, skočil do neho a bez slova odrazil. Čoskoro zmizol za záhybom rieky. Otošiel po brehu k miestu, kde bol skrytý jeho čln. Vliezol do neho, položil sa na dno a v okamihu zaspal. Keď sa Oto prebudil, bola už hlboká noc. Mesiac stál nad vodou a bolo počuť iba šumot jej prúdu. Zdravým spánkom sa chlapec posilnil a cítil sa znovu svieži. Sadol si v kánoe a rozmýšľal. Huróni prídu až zajtra. Čo mám do toho času robiť? Napokon sa rozhodol ísť k táboru Irokézov, kde sa chcel stretnúť so synom rýchleho šípa.
no nevedel, že jeho červený priateľ leží zviazaný pri nepriateľskom ohni a bedlivo ho tam strážia. Keď zašiel mesiac za vrcholky vysokých smrekov, chytil sa vesiel a pustil sa do prúdu. Držal sa pritom ľavého brehu, skrytý temnotou lesa. Po 2 hodinách sa pred ním objavilo skalisko, za ktorým stáli vigvamy Irokézov. Mesiac sa medzi tým celkom skryl a bolo vidno len hviezdy nad vodou. Ticho a obozretne viedol svoje kánoe k pravému brehu, k úkrytu pod vysokou jedľou. Tam ostal sedieť a pozorne načúval, no nepočul nejaký podozrivý zvuk. Vystúpil teda opatrne z člna a plazil sa pozdĺž brehu hore proti prúdu. Mal v úmysle obísť skalisko a pozorovať nepriateľov od kraja pralesa. Dostával sa iba veľmi pomaly dopredu, lebo sa pritom musel vyvarovať každého šuchotu. Konečne ho obklopila temnota lesa. Po mäkkom a vlhkom machu mohol ísť spriamený. Kráčal ešte za okraj skaly a potom sa plazil v oblúku smerom k táboru Irokézov. Čo skoro zbadal medzi stromami svetlo táborových ohňov. Ľahol si a počúval. Potom ticho a pomaly pokračoval v plazení medzi vysokým papradím, obzerajúc sa z času na čas na všetky strany, až konečne zbadal tmavé obrysy stanov. Ticho vstal a vyliezol na spodný konár pred ním stojaceho smrka. 100 metrov od neho horeli táborové ohne. Pri nich v kruhu sedeli divosi, v ich strede boli spútaní zajaci. Poznal medzi nimi hneď čierneho kabáta, milého otca Daniela, nedaleko neho boli skvous Hurónov. Na druhom konci tábora bolo niekoľko indiánov pred náčelníkovým vigvamom. Červený orol im čosi rozprával a rozkladal pritom živo rukami. Ostatní nepriatelia zrejme spali vo svojich stanoch. Chlapec sa rýchlo rozhodol. Musí vypočuť náčelníka. V okolí jeho stanu vládlo prítmie, takže sa tam mohol ľahko priplaziť. Krátko na to sa prikradla k náčelníkovmu stanu temná postava krytá hustým papradím a zda 20 krokov od nepriateľských bojovníkov. 2 bystrých očí pozorovalo cez papradie náčelníka. Nevyšlo z úst huronského šteniata doteraz žiadne slovo? Pýtal sa červený orol. Nie, hoci sme ho zbili a pálili ohňom. Rovnako tvrdohlavo mlčí aj čierny kabát. A čo prezradili ich skvous? Bojovníci Huronov odišli z náčelníkov Aňonézov do Ososán a neprídu naspäť, kým sa mesiac 4-krát nevráti. Rovnako aj ostatné huronské dediny sú takmer bez bojovníkov. Všetci šli s bielou tvárou. Červený orol uvažoval. Biela ropucha, ktorá nám včera utiekla, bude tých psov vystríhať. Ako dlho potrebuje na to, aby sa dostala do Ososán? 1 noc v kanoe a pol dňa pralesom. Bledá tvár však bude k tomu potrebovať oveľa viac času, lebo nepozná cestu a pravdepodobne nemá ani čln. Riekol náčelník. Teda nasledujúcej noci prepadneme huronskú dedinu Atiňava. Zajaci ostanú tu a ráno sa obrátia kanoe Irokézov smerom k našim loviskám. Nastalo ticho. Červený orol sa potom obrátil k jednému z mladých bojovníkov. Sokol, nech počuje môj hlas. Pôjde ešte dnes po rieke až k brehom Otavy, kde na nás čaká silný medveď so svojimi bojovníkmi. A oznámi mu, že za deň a noc prídeme. Nech postaví mučenícke koly pre zajacov. Sokol vezme so sebou i túto schránku. Sú v nej čary čierneho kabáta, mocná medicína. Odovzdajú čarodejníkovi Okimu, aby ju pripravil pre synov Irokézov. Červený orol odovzdal bojovníkovi zlatý kalich, zakrytý ozdobnou prikryvkou. Sokol musí ísť rýchle. Nech si vezme malé a ľahké kanoe. Sotva náčelník dohovoril. Čierna postava za stanom sa odplazila. Sokol vzal kalich z rúk červeného orla, v blízkom stane sa obliekol do bobrej kožušiny
a dal sa na cestu k vodnému toku. Za ním sa nepozorovane ubierala medzi stromami iná postava. Na brehu si indián vyhľadal vhodné kanoe, položil si ho na plecia a niesol k vode. Odrazu prenasledovateľ skočil odzadu na divocha, jeho ruky sa zovreli okolo indiánovej šie a strhli ho k zemi. Po krátkom boji ležal Irokés bez pohnutia, vedľa neho Oto. Premohol svojho protivníka úderom do slúch, ako ho to naučil jeho červený priateľ. Teraz sa zohol a spútal zajatého indiána jeho vlastnými remeňmi, vzal mu pušku a zapchal mu ústa. S námahou ho dovliekol na breh a ponáhľal sa k vysokej jedli, odkiaľ priniesol vlastné kanoe. Doň pregúlil zajatca a uložil spútaného na dno člna. Chytil sa vesiel a s námahou vesloval proti prúdu. Slnko už stálo vysoko na oblohe, keď Oto dorazil k brehu pri tábore Hurónov. Irokés sa medzi tým prebral a ležal s otvorenými očami na dne člna. Oto sa znovu presvedčil, či putá držia dobre. Pritom videl na divochovom páse visieť pásy udeného bivolieho mesa. Odrezal kus, uvoľnil indiánovi ústa a dal mu jesť. Potom si vzal i sám niečo mesa. Doteraz nehovoril so zajatcom. Teraz sa však k nemu zohol a povedal: Môj červený brat nech ostane pokojne ležať, kým neprídem. Ak sa pokúsi o útek, zomrie. Táto šnúra sa mu zaťahne okolo hrdla. Pritom položil slučku povrazu zajatému indiánovi okolo krku a upevnil na člne tak, že pri pokuse o vzpriamenie povraz sa sťahoval. Nevedel iný spôsob, ako zabrániť veľkému a silnému protivníkovi v úteku. Kanoe so zajacom skryl v kroví. Potom sa uložil k nemu a zaspal. Bol už podvečer, keď Ota zobudil zo spánku krik jastraba. Hneď sa vzpriamil a počúval. Jastrab sa ozval znovu. Oto vyskočil a zamieril rýchlo ku brehu. Prvé kanoe Hurónov boli už v dohľade a prichádzali stále nové. Čoskoro bola celá hladina rieky pokrytá bojovými člnmi. Oto sa postavil pri stavisku a zakýval. Kanoe sa obrátili k nemu a skoro na to vyskočil jeho otec s rýchlým šípom na breh, nasledovaný stovkami Hurónov. Oto vzrušene rozprával, čo sa prihodilo. Potom viedol otca a červeného náčelníka k člnu, kde ležal spútaný zajatec. Keď vystúpil guvernér s Otom znovu na breh, objal dlho a mlčky svojho syna a poboskal ho na čelo. Huróni mali krátku bojovú poradu. Po hodine sa vydalo na 400 bojovníkov do pralesa smerom k dedine Atiňava. Náčelník sám však zostal so stovkou bojovníkov na brehu Nipisingu, aby odtiaľ po súmraku vytiahol do tábora Irokézov a oslobodil zajatcov. Nad indiánskou dedinou Atiňava, ležiacou uprostred polia záhrad, sa slnko práve skláňalo k západu. Niekoľko málo bojovníkov, ktorí nešli s výpravou do Ososán, sa vrátilo z polovačky domov. Z veže kostolíka sa ozval večerný zvon. Huróni sa zhromaždili pri misionárovom dome k večernej modlitbe Anjel Pána. Skoro na to sa život v dedine utíšil a nastala noc. Mesiac svietil na stany, v ktorých pokojne spali ich obyvatelia po celodennej práci. Nik nešípil nebezpečenstvo, ktoré im hrozí. Z pahorku pri okraji čistiny sledovali dedinu spokojné pohľady irokéskych špehov. Len čo zajde mesiac, dedina bude prepadnutá, korisť bola istá a pritom nemalá. Atiňava patrila s 3 000 obyvateľov medzi najväčšie sídliska Hurónov. V jej vigvamoch bolo dosť kožušín, cenných vecí a zásob.
Pri severnom okraji dediny, na okraji pralesa, ležal medzi krovím oddiel irokéskych útočníkov. Špehovia pravidelne hlásili Červenému orlovi, čo sa deje v dedine. V dedine sa ponáhľal syn Čierneho bobra od vigvamu k vigvamu a vzbudil všetkých bojovníkov. Čoskoro sa zhromaždilo 150 hurónov v misionárovom zrube, kde načúvali tichému hlasu náčelníka z Ososán. Keď počuli, že ich majú prepadnúť Irokézy, z ich hrdiel sa vyhdralo zdesené uf. Hneď sa však uspokojili, keď sa dozvedeli, že na južnom okraji lesa stojí pripravených 400 huronských bojovníkov spolu s guvernérom a jeho vojakmi. V rýchlosti sa pripravilo všetko potrebné. Bojovníci dostali pušky, dedina dostala posilu 100 mužov, ktorí sa priplazili z lesa. Prišlo aj tých 10 francúzskych vojakov, ktorí sa zabarikádovali v misijnej stanici. Tá ležala na okraji dediny a teda bolo pravdepodobné, že bude najskôr napadnutá. Irokéski špehúni nič z toho nezbadali. Keď sa mesiac blížil k vrcholkom lesa, ležala dedina ponárajúca sa do tmy, stále naoko pokojná pred ich očami. Červený orol stál uprostred svojich bojovníkov. Jeho oči bojovne žiarili a jeho slová podnecovali vražedné chúťky divochov. Synovia Mohavkov sú pripravení ako vlci prérie a smedia po krvi huronských psov. Keď mesiac zapadne za koruny stromov, krajinu ožiari svetlo veľkého ohňa. Vigvamy z babelých hurónov sa premenia na popol a ich skalpy si zavesíme za pás. Skvous s deťmi dopravíme do krajiny Irokézov a plač ich bojovníkov sa bude rozliehať do vigvamov v širokom okolí. Nárek hurónov prehlúší hukot niagarských vodopádov a zbabelí psi aňonézov zalezú ako sovy pred slnkom. Červený orol však a jeho statoční bojovníci sa vrátia ako víťazí so slávou do svojich vigvamov. Teraz však nech vypočujú moji bratia rozkazy svojho náčelníka. Bielý mrak prepadne so 100 bojovníkov čiernokabátnikov dom a keď tam prebehnú huronskí psi, aby chránili vigvam svojho čarodejníka, Červený orol s ostatnými bojovníkmi vnikne do dediny z druhej strany a zajme skvous svojich nepriateľov. Zajacov s korisťou dopravíme k lesu a biely mrak zapáli ich vigvamy. Čierny kabát musí padnúť živý do našich rúk a jeho bielu medicínu vezme sám Červený orol z jeho vigvamu. Znamením k útoku je krik sokola. Bojovníci Červeného orla však musia dočkať, kým tento krik nepočujú druhý raz. Tiché houk znelo ako odpoveď. Medzitým nastala úplná tma. Útočníci sa rozdelili. Biely mrak tiahol bezhlučne so 100 bojovníkom naľavo, kým Červený orol išiel s ostatnými napravo. Prví z nich už stáli pri palisádovom plote. Okolo sa to len hemžilo divochmi, ktorí boli ukrytí za krovím a s tomahawkom v ruke čakali na dohodnuté znamenie. Pri misionárovom zrube už číhali bojovníci s bielým mrakom. Nik z nich však nešípil, že na nich mierí 500 pušiek a tomahawkov. Mesiac už dávno zapadol. Bolo po polnoci. V temnote vládlo úplné ticho. Len tu i tam sa ozval z lesa hlas kuvíka. Tu náhle prerušil nočné ticho krik sokola. Okamih a už sa ozval príšerný rev. 100 temných postáv vyskočila z úkrytu a vrhla sa na misionárov dom. Ešte nedoznel bojový krik a vo svetle plameňov, ktoré sa náhle objavili, sa ozvala celá salva výstrelov. Hneď za nimi nasledovali rany z pušiek aj z opačného konca dediny.
So zúrivým revom Irokézov sa miešal bojový krik Hurónov a krajina sa otriasala streľbou. V krvavom svetle sa len blískali nože a tomahawky. Irokézi sa zúfale bránili, ale nemali nejaké východisko. Skoro polovica ich už ležala na boisku, iní boli premožení a spútaní. Zvyšok sa pokúšal s Červeným orlom preraziť obkolesenie, ale boli zahnaní naspäť a stáli znovu na palisádach. Huróni prerušili boj a vo veľkom polkruhu sa zhromaždili okolo zvyšnej stovky Irokézov. Jeden z Hurónov vystúpil, položil nôž a tomahawk na zem a zavolal Červeného orla. Ten urobil podobne. Obaja protivníci stáli oproti sebe. Hnev a vzdor sršali z tváre Červeného orla, avšak Hurón stál hrdo a pokojne. Irokézi sú v rukách ich nepriateľov, povedal Hurón. Červený orol a jeho bojovníci nech odložia zbrane a budú našimi zajatcami. Nezomru však pri mučenickom kole, ale ponecháme im život. Houk. Bez slova sa obrátil Červený orol a šiel k svojim bojovníkom, aby sa s nimi poradil. Hovorili spolu dlho a vzrušene. Potom vystúpil znovu a zvolal. Irokézi počuli náčelníkove slova a zložia zbrane. Ale Huróni nám dajú hneď slobodu, lebo ináč sa nedozvedia, kde sú zajatci Červeného orla. Hurón s týmto návrhom zdanlivo súhlasil. Ak nám dá Červený orol svojich zajatcov, je slobodný. Nech teda povie, kde sú. Na to Irokéz čakal a chcel svojim nepriateľom nastaviť pascu. Pri ústí Nipisingu do rieky Otavy, na pravom brehu na čistine vzdialenej od rieky na 3 výstrely z pušky. Tam bol však tábor s 300 Irokézmi a do ich rúk chcel vierolomný náčelník dostať Hurónov. Náčelník Hurónov vedel dobre, kde sa v skutočnosti nachádzajú zajatci, ale nepovedal nič. Až keď Irokézi odložili zbrane, dal pokyn a v okamihu ležali všetci zviazaní na zemi. Červený orol zúril. Nešípil som, že zbabelí psi Hurónov porušia svoje slovo? Hurón k nemu pristúpil, ostro sa naň pozrel a pomaly povedal. Červený orol má telo medveďa, ale srdce hada. Nie Huróni porušili svoje slovo, ale on sám ich chcel luhaním oklamať. Zajatci nie sú na brehu Otavy, ale na brehu Nipisingu, za šedou skalou. Naši bojovníci ich už oslobodili a privedú ich zajtra pre Červeného orla, ktorý luhal ako stará skvous. Houk. Irokéz sa iba krútil zlosťou. Pochopil, že je všetko stratené. V tábore Irokézov pri šedej skale horelo 6 veľkých ohňov. 50 bojovníkov strážilo zajatcov z prepadnutej huronskej osady. Vyše 100 žien a veľa detí sedelo smutne a so zviazanými nohami mlčky na tráve. 20 huronských bojovníkov stálo priviazaných ku stromom. Bokom od ostatných ležal misionár, vedľa neho syn rýchleho šípa. Obaja niesli na sebe stopy rán. Misionára bili a pálili horiacimi kusmi dreva, lebo nechcel prezradiť tajomstvo bielej medicíny. Mladého Huróna zase, lebo oslobodil svojho priateľa bledú tvár. Obaja mlčky trpeli, aj keď ich pálili veľké rany na rukách a nohách. Ešte väčšie muky im však spôsobovala myšlienka na osud ďalšej dediny, ktorú mali Irokézi teraz prepadnúť
a kde zahynie toľko ľudí. Mladý Hurón myslel ustavične na svojho bieleho priateľa. Kde sa asi len zdržuje? Podarilo sa mu dôjsť do Ososán a vystrihať ostatných? A prídu ich tiež skutočne oslobodiť prv, ako ich Irokézi odvlečú preč? Tichým hlasom tlmočil mladý Indián kňazovi svoje obavy. Čierny kabát mu šepotom odpovedal a usiloval sa mu dodať nádej. Jeden z Irokézov to zbadal a pristúpil k ním. Mlč, ty smradlavá krysa! Skríkol a surovo kopol syna Rýchleho šípa. Potom sa zohol nad čiernym kabátom, vytiahol nôž a bez slova mu odrezal 2 prsty na ľavej ruke. Kňaz sa striasol od bolesti, ale nenariekal. Mladý Hurón, plný súcitu a bezmocný, plakal. Obaja zajaci ležali ticho na svojom mieste. Nehovorili spolu, aby jeden druhému ušetrili trápenie. Plynula hodina za hodinou. Takmer všetci zajaci zaspali únavou a vyčerpaním, kým ich strážcovia sa zabávali spolu pri ohni. Odrazu však vyskočili z okolitého krovia tmavé postavy a vrhli sa na prekvapených utláčateľov. Irokézi hneď vyskočili a chceli ujsť, ale nepriateľ bol silnejší. Jeden po druhom ležali čoskoro sami spútaní na zemi. Tu však jeden, ktorému sa podarilo ujsť z obklúčenia, utekal smerom k miestu, kde boli v putách 2 najvýznamnejší zajaci, Čierny kabát a syn Rýchleho šípa. V Indiánovej ruke sa blízkal nôž a z jeho hrdla vychádzal divý rev. Obom bezmocným zajatcom šlo o život. Tu zaznel vzduchom výstrel. Irokés spadol na zem, hneď sa však obrátil a namieril nôž proti mladému Hurónovi. Z úkrytu vyskočil Oto, odhodil pušku s dymiacou hlavňou a vrhol sa na protivníka. Ten sa obrátil k nemu a pichol ho nožom. Ostrie čepele preniklo chlapcovým ramenom. Oto vykríkol od bolesti a spadol. Irokés bleskovo vstal a chcel mu zasadiť smrteľnú ranu. 3 Huróni, ktorí medzi tým pribehli k nerovnému zápasu, ho však zrazili k zemi a vykrútili nôž z jeho rúk. Ale Irokés sa znovu vyslobodil a chystal sa napadnúť obidvoch doteraz spútaných zajacov. Tu zahvížďal vzduchom tomahawk, ozval sa tupý úder a útočník sa zrútil s rozťatou hlavou do trávy. Zasiahol ho sám náčelník Rýchly šíp. To všetko sa zbehlo tak rýchle, že ostatní zajaci, naľakaní výstrelom, nevedeli, čo sa robí, a z miesta, kde boli ženy a deti, sa ozval plač. Zľaknutie sa však čoskoro obrátilo len v radosný krik. Huróni sa poponáhľali ku svojim a oslobodili ich z pút. Hladujúci a smední dostali konečne občerstvenie. Oto de Montmagne ležal na zemi a krvácal. Jeden z Hurónov bol pri ňom a ošetroval ho. Vyčistil hlbokú ranu a obviezal hrubým plátnom. Rýchly šíp stál mlkvo obďaleč a pozeral na chlapca, ktorého tvár bleda ako krieda sa usmievala na obratného indiánskeho Samaritána. Syn Rýchleho šípa, opierajúc sa o jedného bojovníka, pristúpil k svojmu otcovi, ktorý mu mlčky podal ruku a zahľadil sa mu do očí. Mladý Indián sa chvel od radosti. Mladík si potom sadol vedľa Ota a opatrne položil ruku na čelo svojho priateľa. Ten, keď otvoril oči a videl jeho tvár, vystrel mu v ústrety obidve ruky. Hurón ich podržal, potom sa k nemu sklonil a povedal: Môj biely brat mi zachránil život. Ďakujem mu za to. Ostal potom pri ranenom priateľovi a ich oči žiarili šťastím, kým Rýchly šíp obidvoch zamyslene pozoroval.
O hodinu Huroni opustili tábor. Skvous s deťmi naložili do člnov. Čierny kabát vstúpil do náčelníkovo kánoe, starostlivo podopieraný rýchlým šípom, kým oboch ranených chlapcov opatrne uložili do iného člna. Zajatí Irokézi už boli na iných kánoe. Huroni sa chytili vesiel a 20 člnov čo skoro zmizlo za skalným oblúkom. Cestou rozprával Oto priateľovi, čo sa stalo od toho času, ako sa dostal s jeho pomocou z irokézskeho zajatia. Hurón mlčky počúval. Občas zaznelo z jeho úst obdivné uf a stisol mu s vďačnosťou ruku. Po pristátí a krátkom odpočinku sa všetci vydali na cestu do Atiňavy. Čierneho kabáta a obidvoch chlapcov uložili na provizorne urobené nosidlá. Vpredu kráčalo 50 zajatých Irokézov s rukami spútnanými na chrbte, za nimi ženy a väčšie deti. Malé deti niesli sami bojovníci. Sprievod uzatvárali traja ranení na nosidlách. Keď sa zástup blížil k dedine, slnko stálo už na oblohe. Rýchly šíp poslal jedného z bojovníkov, aby ohlásil ich príchod. Na okraji čistinky očakával guvernér so svojimi vojakmi a s 500 hurónmi prichádzajúcich. Boli s nimi aj ženy a deti zo zachránenej dediny. Keď zbadali sprievod, ich nadšenie nemalo konca. Bojovníci z prepadnutej a Irokezmi zničenej osady sa konečne stretli so svojimi rodinami a pokračovali v triumfálnom pochode smerom k Atiňave. Pred guvernérom zložili indiáni opatrne na zem nosidlá, na ktorých ležal Oto. Otec ho s hlbokým pohnutím objal. Vedľa uložili Huróni aj obidve ďalšie nosidlá. Rýchly šíp predstúpil a krátko oznámil zhromaždeným, čo traja hrdinovia dokázali a vytrpeli. Stovky očí sa obrátili s obdivom na oboch chlapcov a čierneho kabáta. Každý sa k ním chcel dostať a stisnúť im ruku. Známi a statoční bojovníci pozerali na nich s obdivom a hovorili o tom, čo dokázali. Oto sedel na nosidlách, podopieraný otcom, a podával bojovníkom ruky. Z ich ďakovných pohľadov vycítil, že dokázal čosi naozaj významné. To, po čom kedysi toľko túžil, sa teda splnilo. A predsa cítil, že to je iba začiatok. Boh bude od neho žiadať viac. Táto myšlienka naplnila šťastím jeho dušu. Najradšej by bol od radosti zakričal. Otove slabé sily však boli skoro na konci. Odrazu stratil vedomie a klesol na nosidlá. Obozretne ho uložili do vigvamu na mäkké kožušiny. O 2 dni neskôr bolo v Atiňave živo. Z celého okolia prichádzali bojovníci na oslavu víťazstva. Už od samého rána sa piekli kusy sobieho mesa a šťavnaté bobrie stehná na ražňoch. Všetky vigvamy boli slávnostne vyzdobené a nad guvernérovým stanom, na trepotajúcej sa francúzskej zástave, žiarili kráľovské lalie. Na veľkom priestranstve bol postavený oltár. Otec Daniel sa napriek slabosti a mnohým zraneniam pripravoval k ďakovnej bohoslužbe. Pomáhali mu spolubratia kňazi, ktorí ho prišli pozdraviť. Obaja mladí priatelia chceli pri svätej omši prisluhovať ako ministranti. Medzitým sa už natoľko zotavili, že nemuseli byť na lôžku.
Celá obec so všetkými hostiami sa zhromaždila ráno na lúke pred oltárom. Vpredu sedel guvernér, oblečený do slávnostnej uniformy maltéskych rytierov, vedľa neho rýchly šíp so všetkými odznakmi náčelníckej hodnosti a za ním ostatní náčelníci v plnej výzbroji. Naľavo od oltára držali čestnú stráž francúzski vojaci. Na okolitom priestranstve sa zhromaždil veľký zástup indiánov, v ich strede 600 významných hurónov. Ich tomahawky a dýky sa leskli v rannom slnku a z ich hlav splývali čelenky s nádhernými perami, vlajúcimi vo vetre. Po omši sa odobral zástup k vigvamu Veľkej rady. Guvernér, náčelníci, misionári a najstarší bojovníci vstúpili dovnútra. Vonku stáli mlčky stovky bojovníkov. Všetci čakali, až vyjde rýchly šíp a začne svoju slávnostnú reč. Vnútri sa začala veľká porada. V hlbokom tichu kolovala fajka z ruky do ruky. Rýchly šíp potom vstúpil do stredu a podrobne vyrozprával udalosti posledných dní. Ďakoval guvernérovi za pomoc a uisťoval ho o vďačnosti celého národa Hurónov. Potom spomenul padnutých bojovníkov a vyzdvihol ich statočnosť. S hlbokým obdivom ocenil príkladné správanie sa čierneho kabáta, misionára otca Daniela, ktorý aj pri hrôzach nepriateľského prepadu pomáhal zo všetkých síl svojim zverencom a delil sa s nimi o útrapy zajatia. Konečne prišiel na rad Oto. Tento chlapec, povedal náčelník, prenikol s nasadením vlastného života do nepriateľského tábora, vypočul tam vojnovú poradu a svojim statočným počínaním zachránil celú Atyňavu od istej záhuby. Pritom premohol a zajal nepriateľského náčelníka. Takým skutkom sa nemôže pochváliť ani mnohý dospelý bojovník. Takisto zachránil aj najväčší poklad samého božského spasiteľa v najsvätejšej oltárnej sviatosti z rúk nepriateľov. Preto, pokračoval náčelník zvýšeným hlasom, sa rýchly šíp rozhodol udeliť synovi bieleho náčelníka najvyššie vyznamenanie, ktoré môžu dať Huróni statočnému chlapcovi. Prijať ho medzi našich údatných bojovníkov a dať mu meno, ktoré bude hlásať jeho statočnosť. Okkaristy onta, nesúci Eucharistiu. Misionári a bojovníci Veľkej rady nech uvážia, či rýchly šíp rozhodol správne. Náčelník si sadol naspäť na svoje miesto. Prítomní sa potom jeden za druhým vyjadrovali k jeho návrhu. Postupne každý z nich vstal a povedal pevným hlasom. Rýchly šíp prehovoril správne. Kým Ota povolali dovnútra, vystúpil otec Daniel a stal si do stredu zhromaždenia. Pohnutými slovami opisoval priateľstvo obidvoch chlapcov, Otovo vyslobodenie jeho červeným priateľom a statočnosť mladého Huróna pri všetkých útrapách, ktoré s ním prekonal. Aj on sa vyznamenal a má sa mu dostať cti byť prijatý medzi bojovníkov. Jeho meno bude Sokolie oko. Rýchly šíp ako otec nesmel hlasovať. Ostatní prijali jednomyselne misionárov návrh. Náčelník vyšiel von z vigvamu a zavolal oboch chlapcov. Tí stáli nič netušiaci bokom od ostatných bojovníkov. Keď vstúpili dovnútra, rýchly šíp vzal Otovu ruku, otec Daniel sa zasa ujal náčelníkovho syna. Postavili sa do prostriedku a začal sa slávnostný obrad. Najstarší z prítomných, bielovlasý starec, vystúpil a oznámil obom rozhodnutie Veľkej rady. Oči oboch priateľov zažiarili veľkou radosťou. Jeden z bojovníkov podal náčelníkovi kalumet. Náčelník urobil 4 ťahy z fajky a podal ju bledej tvári. Oto musel takisto 4-krát vyfúknuť dym na rozličné strany.
Podobne poctil zasa misionár náčelníkovho syna. Tým prijali oboch mladých priateľov do rady bojovníkov. Ich mená slávnostne vyhlásili a odovzdali im odznaky ich novej hodnosti. Čelenku z pier, nôž a tomahawk, luk so šípmi a wampum, to znamená čestný pás, na ktorom boli sklennými perlami znázornené symboly ich mien. Postupne prichádzali všetci prítomní a blahoželali im. Medzitým vyšiel rýchly šíp von, aby predniesol pred zhromaždenými slávnostnú reč. Huroni počúvali pozorne a značením jeho slová. Stále znovu sa ozývalo ich súhlasné houk. Nakoniec oznámil náčelník všetkým poctu, ktorej sa dostalo obom mladým hrdinom. Celý zástup prepukol do radostného volania. Tu sa objavili pri východe stanu obidvaja noví mladí bojovníci v plnej výzbroji. Huroni kričali od radosti, vyhadzovali tomahawky hore a ozval sa bojový spev. Z miesta, kde stáli francúzski vojaci, zaznel dôstojníkov povel a hneď na to zahrmela čestná salva. V priebehu dňa šiel Otto so svojím priateľom od vigvamu k vigvamu, ako to vyžadovala obyčaj. Všade ich oboch priateľsky prijali a dali im bohaté dary. Všetci sa predbiehali v prejavoch pozornosti. Guvernér musel čoskoro opustiť Hurónov. Rýchly posol ho volal naspäť do Quebecu, kde hrozilo takisto prepadnutie Irokézmi. O týždeň po slávnosti v Atiňave sa vydali na cestu. 100 kanoe so 600 huronskými bojovníkmi bolo v jeho sprievode. Znovu ich viedol rýchly šíp. Tentoraz mohol ísť aj jeho syn, Sokolie oko, ktorý sprevádzal svojho bieleho brata Okaristy Ontu. Obaja chlapci sedeli spolu v člne a živo sa rozprávali. Oto musel svojmu priateľovi rozprávať o Európe a jej veľkých mestách. Po asi týždňovej ceste plnej nebezpečenstva doplávali ku Quebecu. Vyšlo im v ústrety veľa člnov s francúzskými dôstojníkmi a vojakmi. V prvom z nich sedela Ottova matka. Keď chlapec skočil z kanoe do jej člna a objal ju, objavili sa jej slzy radosti v očiach. Z pevnosti zazneli slávnostné delové salvy na privítanie guvernéra. Na brehu sa medzitým zhromaždilo množstvo ľudí. Pred pristátím sa Otto obliekol do bojového obleku Hurónov. V prístave vystúpil spoločne so svojím otcom a šiel stredom čakajúceho zástupu po boku svojho mladého červeného priateľa. Ľudia obdivovali mocné postavy Hurónov. Sprievod smeroval ku katedrále a odtiaľ ku guvernérovmu domu, kde sa ubytoval aj rýchly šíp so svojím synom Sokolím okom. Ostatní Huróni sa utáborili pred bránami mesta. Nasledujúci týždeň mohli ostať obaja chlapci spolu. Otto vodil svojho priateľa všade a ukázal mu celé mesto. Konečne nadišiel deň lúčenia. Otto znovu obliekol bojový oblek Hurónov a odprevadil svojho priateľa a jeho otca, náčelníka rýchleho šípa, k prístavu, kde už čakali ostatní bojovníci vo svojich člnoch. Naše kánoe sa obrátia na cestu domov, ale srdce Sokolieho oka ostane u jeho bieleho brata. Nech veľký duch sprevádza všetky činy môjho brata požehnaním. Od toho objal. Aj moja duša bude stále na teba spomínať. Rýchly šíp daroval synovi bieleho náčelníka nádhernú bobriu kožušinu. Ešte posledné stisknutie rúk a celá fregata člnov odrazila od brehu. Otto sledoval smutným zrakom vzdialujúceho sa priateľa, kým jeho čln nezmizol za skalou pevnosti.
Naša príhoda sa skončila. Mnohí sa však budete pýtať, čo sa stalo neskôr s našimi mladými priateľmi. Oto odcestoval nasledujúcu jar naspäť do Európy a pokračoval vo svojich štúdiách tam, kde ich kedysi prerušil. Jeho učitelia už nemali dôvod sťažovať sa na neho. Keď po 4 rokoch dokončil gymnázium, rozhodol sa stať sa misionárom. Ďalšie osudy Hurónov boli smutné. V nasledujúcich 10 ročiach Irokézy aj naďalej prepadali hurónske dediny. Sídlisko vypálili, ženy a deti pozabíjali a bojovníci s misionármi iba zriedka unikli ukrutnej smrti. Statoční Huróni sa bránili zo všetkých síl, ale ich dobre vyzbrojení nepriatelia boli silnejší. V týchto bojoch našiel smrť aj rýchly šíp. Jeho syna takisto zajali nepriatelia, avšak podarilo sa mu ujsť. S inými Hurónmi, ktorí prežili toto sústavné vyvražďovanie, sa uchýlil do Quebecu pod ochranu Francúzov. Tam sa usadil zvyšok tohto kedysi takého veľkého a slávneho národa. Ich potomci žijú na tomto mieste doteraz. Misionár otec Daniel padol do rúk Irokézov, ktorí ho po neľudskom mučení nakoniec hodili do plameňov horiaceho kostola. Tam našiel tento priateľ indiánov 4. júla 1648 smrť. Svätý otec Pius XI predstavil jeho príkladnú statočnosť celému svetu. Vyhlásil ho spolu s inými misionármi Hurónov, ktorých stretol podobný osud, za svätého. Pohnuté obdobie počiatkov kanadských dejín bolo však úrodnou pôdou pre rast aj iných veľkých ľudí. To mladá indiánka z kmeňa Irokézov Kateri Tekakwitha, ktorá zomrela vo veku 24 rokov v roku 1680 nedaleko Montrealu a obetovala sa za svoj divý národ. O 300 rokov neskôr vyhlásil svätý otec Ján Pavol II, prvý slovanský pápež, Katarínu Tekakwithu ako vôbec prvú indiánku za blahoslavenú. Teraz však znovu k nášmu deju. Keď bol Oto napokon vysvetený za kňaza, prosil predstavených, aby ho poslali ako misionára k indiánom. Musel síce niekoľko rokov čakať, no napokon sa jeho želanie splnilo. Rozlúčil sa navždy s Európou a odplával na plechetnici do Kanady. Keďže rozumel jazyk Hurónov, predstavení ho poslali na ostrov svätého Jozefa nedaleko Quebecu, kde sa usadili posledné zvyšky tohto národa. Náčelníkom tam bol jeho niekdajší priateľ Sokolie oko. Po celých 40 rokov pôsobil jezuita Otto de Montmagne ako duchovný medzi 3000 červenokošcov. Huróni ho ctili a milovali ako svojho otca. Títo úbožiaci, ktorí všetko stratili, otčinu, rodiny, celý majetok, našli v Otovi, ktorému tiež vraveli čierny kabát, ozajstného priateľa, ktorý sa celkom venoval ich potrebám, tešil ich, liečil a preukazoval im dobro, krstil ich detí, vyučoval mládež a staral sa o chorých. Keď jeho priateľ, náčelník Sokolie oko, odchádzal z tohto sveta, stál pri ňom v rozhodujúcej chvíli, ušľachtilý Hurón zomrel v jeho náručí. So slzami v očiach spomínal šedivý starec pri hrobe v krátkom príhovore deťom a príbuzným drahého zosnulého. Konečne prišla aj jeho hodina. Umierajúci ležal na svojom chudobnom lôžku, avšak z jeho očí žiarilo šťastie a pokoj. Miestnosť bola plná indiánskych veriacich, vpredu najmenší z nich odriekali s plačom modlitby. Naposledy ich požehnal trasúcou sa rukou. Keď zasvietili do jeho izby lúče zapadajúceho slnka, odovzdal svoju dušu Pánovi. Pri obliekaní do rakvy našli pod jeho kňažským oblekom vampum ten pás so znakom IHS. K misionárovmu pohrebu prišlo mnoho hostí. S jeho spolubratmi kňazmi prišiel aj guvernér so svojimi dôstojníkmi.
Huroni mu preukázali poslednú úctu ako svojmu náčelníkovi. Najväčšou poctou však boli zástupy jeho indiánskych zverencov, ktorí zasypali jeho rakvu voňavými kvetmi. Miesto posledného odpočinku našiel vedľa svojho priateľa Sokolieho oka. Na jeho hrobe stojí jednoduchý kamenný kríž s nápisom: Páter Otto de Montmagne, Okkaristi Onta, zomrel v Pánovi 10. augusta 1698.